Ahojte, vítajte pri dnešnom videu, v ktorom vám ukážem, ako si spraviť obočie s použitím ceruziek od značky Wonder 2. Moja vizažistická skúsenosť vraví, že veľa ľudí sa ceruziek bojí a pritom je to jedna z najjednoduchších ciest, ako si vykresliť pekné a precízne obočie. Tak ak vás zaujíma, ako pracovať s týmito ceruzkami a ako docieliť takéto obočie, tak pozerajte ďalej. Taktiež nás nezabudnite odoberať, tlačítko na odber nájdete dolu pod videom alebo v jednom z tých dvoch rohov v tomto videu. A samozrejme nezabudnite si zapnúť notifikácie, ak chcete byť upozornení vždy, keď dáme nové video. Nové videá vydávame každý útorok, štvrtok a nedeľu, takže to sú 3 videá týždenne plné užitočných rád a zaujímavých líčení. Odo mňa je to na teraz všetko a poďme na tutoriál. Takže ešte predtým, než začneme, mám pre vás hneď prvý tip a tým je, že pokiaľ si lepíte riasy, tak počkajte a najprv si správte obočie. Riasy by vám mohli zavadzať, čo sa mne stáva často, takže to robím vždy takto. A lepšie vidím na obočie a ľahšie sa mi kreslí, pretože ceruzka sa mi neobtiera o tie nalepené riasy. Čo robím ako prvý krok, že si vezmem nejakú kefku a to obočie si prečešem, aby som si ho upratala tak, ako chcem, aby mi tie chlpky držali. Vždy tú prednú časť obočia češem smerom hore a potom zvyšok češem smerom na bok. Keď mám obočie prečesané, tak si vezmem takýto zafarbený gel, toto je konkrétne Brow Building Fiber Gel od značky Ardell. Je to taký gelik, v ktorom máte vlastne také vlásky, ktoré vám to obočie jemne zahustia a zároveň je ten gel zafarbený, takže vaše chlpky ešte zvýrazní. Práve preto, že tento gel zafarbený a zahustuje, robím to ako prvý krok pri vykresľovaní obočia, pretože sa mi veľakrát stáva, že keď tento gel aplikujem, tak nemusím toľko vyplňať. Ja používam odtieň Dark Brown, ale vy si môžete vybrať aj zo svetlejších, aj z tmavších odtieňov. Čo sa mi na tomto gele páči, je jeho taká maličká kefka, ktorou sa pekne viete dostať na to obočie a zároveň si nepokreslíte všetko okolo neho. No a tie chlupky si budem prečesávať rovnako ako predtým, to znamená tieto smerom nahor. Tie vpredu. Smerom ku koncu budem tie chlupky česať smerom von. Takže obočie mám prečesané iba gelom, ako vidíte mám ho trochu zahustené. Takže pokiaľ by som išla robiť nejaký úplne taký denný make-up a chcem to obočie len rýchlo niečím zvýrazniť, tak tento gel je super. Alebo pokiaľ ste úplní začiatočníci a bojíte sa ešte ceruziek, tieňov a všetkého podobného, ale chcete to obočie niečím zvýrazňovať, tak práve tento gel je na to veľmi vhodný. No a teraz si beriem duálnu ceruzku od značky Wonder 2. Táto ceruzka teda je obojstranná, má takú hrubšiu a tenšiu časť, čo je skvelé práve na to vykresľovanie obočia, pretože na niektorých miestach možno chcete používať tú väčšiu časť, aby ste to vykreslili rýchlejšie, ale na niektorých miestach skôr potrebujete takú tú precíznosť a práve na to je tam tá mikroceruzka. A beriem si teda túto mikročasť a idem vykresliť ako keby spodnú líniu toho obočia. Začínam vpredu. Pokiaľ sa vám trošku trasú ruky, nebojte sa, všetko sa to dá potom na záver začistiť korektorom. Tá hrúbka toho obočia je na vás, pokiaľ chcete hrubšie obočie, tak si môžete nakresliť hrubšie, pokiaľ chcete tenšie obočie, nakreslite si ho tenšie. A ja hornú líniu nikdy nezačínam vykresľovať hneď tu na začiatku, ale idem kúsok ďalej. Pretože pokiaľ začnete kresliť to obočie úplne na začiatku, tak vám z toho vznikne taký perfektne ohraničený tvár a to nepôsobí v žiadnom prípade ani len trošku prirodzene. Nevravím, že obočie, ktoré si ja kreslím bežne, každý deň vyzerá extrémne prirodzene. Mám rada, keď je tam určitá čistota tých línií a podobne, ale nemám rada veľmi ostrý ten začiatok a veľmi vydefinovaný. Dostala som sa teraz vlastne k tomuto oblúčiku a vy vidíte, že mne tam trošku chýbajú chlopky, takže ja si budem musieť ten tvár trošku dokresľovať. Takže vykreslím si oblúk. Potom veľká chyba, čo podľa mňa robí veľa ľudí, je, že z toho oblúku idú rovno dolu. Ja ho vždy urobím taký zahnutejší, taký zaoblený, pretože podľa mňa to vyzerá krajšie. Samozrejme dbajte na to, aby ten chvostík bol pekný, ostrý. Preto používam mikroceruzku.
Teraz, keď máme vykreslené hrany obočia, tak ja si vezmem druhú stranu tejto ceruzky a idem ho pomaly vyplňať. Táto hrubšia strana je skvelá v tom, že to vyplňanie obočia ide rýchlo. Pokiaľ by ste chceli nejaké rečie obočie vyplňať to tenkou ceruzkou naozaj nahusto, tak by ste s tým mali problém. Vyplním hlavne ten stred toho obočia. Táto ceruzka, okrem toho teda, že je vodiodolná a veľa vydrží, tak má v sebe aj taký gelik, ktorý vám ešte fixuje chlpky. A ja si vždy potom ešte beriem takúto túto kevku a to obočie si prečesávam, aby som v ňom nemala príliš veľa produktu. No vrátim sa opäť k tejto mojej makroce. Lucia je makroceruzka. Vrátim sa opäť k tejto mojej mikroceruzke a idem si vyplniť ten konček obočia. Tam je lepšie ísť práve s touto tenkou ceruzkou, pretože ten konček by mal byť ostrý a práve na to je super táto ceruzka. Ceruzkou nemusíte tlačiť, ona naozaj pekne píše a pekne chytá. A opäť kevka a prečešam. Toto ceruzka je dostupná v troch odtieňoch. Toto je najtmavší. Dobre, a teraz ideme na ten predok obočia. A tam budeme postupovať tak, že si budeme kresliť také malé ako keby ťahy smerom hore v smere rastu chlopkov obočia. Nájdem od tej línie, ktorú som si vykreslila. No a samozrejme kevka je váš najlepší pomocník, prečešem. Pokiaľ sa vám zdá, že ste to vpredu na tom obočí trošku prehnali, tak vám odporúčim taký môj malý tip a trik. Vyčesávanie kevkou takto vám nejaký ten produkt zoberie, ale nie je to veľa. Pokiaľ chcete naozaj sa zbaviť veľkého množstva produktu, tak tú kevku otočte takto a vyčesávajte týmto smerom. To vám vyčeše viac produktu. Takže to máme jedno obočie s ceruzkou hotové. No a ako som vravela, pokiaľ sa vám viac trasú ruky alebo sa stane, že niekam vidíte, vôbec to nevadí. Vezmeme si teraz korektor, ideálne tekutý, s tým sa vám bude najlepšie pracovať, pretože je najľahší na manipuláciu. No a beriem si ho na takýto malý plochý šteček. A idem si to obočie začistiť. Vždy tú hranicu obočia začistujem len tú spodnú, nikdy nie tú hornú, pretože to už naozaj vyzerá extrémne umelo. A iba si zahladím tú líniu. Samozrejme, pokiaľ vám nevadí, že tá línia nie je úplne ostrá, toto je iba taký dobrovoľný krok, nemusíte ho robiť. No a čo ja ešte rada robím, keď sa mi taká úplne extra, že si opäť beriem ten zafarbený gel a to obočie si ním ešte raz prečešem. Takže ja mám jedno obočie hotové, ako vidíte je to trošku rozdiel. Ja vám ukážem ešte aj ako robím to druhé obočie, ale to už bude bez komentára, len aby ste si rýchlo zopakovali nejaké kroky. Dobre, takže toto by bolo z mojej strany na dnes všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, určite nám dajte like, dajte nám vedieť v komentároch. A samozrejme, ak sa vám páčia tieto krátke a rýchle tutoriáliky, dajte nám vedieť a radi pre vás natočíme viac. Majte sa pekne!